Okay guys, dentro sound means dentro, so guys, that was the beat from the stage to each other. A nemám updatované, ale já mám pláně, že toto kupím a hádám se mi to jako dá. Můžu hledat boj now, musím nějaké věci kam a nemám, to je jedno. Já vám to zastavím, já vám nebudu ukázat žádné ty píníky a také bosti, potom keď to kupím, tak se vám ozvem. Akorát mi tam ukazuje ten thank you. No, keď mi niečo pridali aj ten shop, bo cez to požijeme, ja to zrejme myslím cez Google, neviem ako či to spraví, neviem ako prečne pridávam aj cez Bing, už mám sa spravo chodanie, ale neviem, požijem Bing proste. Continue browsing, bolo to všetko aj aj ten shop. Neviem, ako nereaguje. Ok, no tak to vypadá shop, tam regel, to vypadá regla. No, je to tu. 1200 V-Bucks, ne? A mají ale jenom. Ok, item shop. No, tu máme krásný 1200 V-Bucks máme. Víte offer and bundles. A toto by sme mali mať kúpené, keď si to tak rozkúpneme. Dobre, máme to kúpené. Čo znamená, že keď sa vrátime na tú stránku. A sme tu. Tu je niečo taký, že je locker. Aj ten shop je to pár. Discovery, no shop, ten Discovery mail, aj internet. Kam by som chcel beta pass, aj ten mám pláne si kúpiť, ten beta pass som asi nedáme skúpiť, ale mám si dnes kam ja chcem kam bude ísť moje skiny, môj výborný rok, mobile, ranky, no necháme to tak, ale máme to kúpené proste a príde na tým je browsing najbrón, ok, ako úplne to tu je inak, úplne to tu vidím, ale neviem, že nechá, ja máme tu nechám kart, toto, tu zabe, nie, nie, epic wallet, 97 to máme, kamo, škúr, sme bula, pichne, epic wallet, epic wallet, epic wallet, kamo. No, dáchám to ingreky, idem, no tak. No, ale máme to proste. No, ale máme to. Aj finciesky nebudú, nejaké bagliniky, pikaxi budú, to viem. Tento bagling mám. No, a tak všetko pre dnešné, dajte like, ale bagliniky, čo hodím.